Mnohí ľudia sa považujú za dobrých len preto, že neoblížujú iní. Je však človek niekedy skutočne dobrý len preto, že nie je netvor. Zostaňte naladení a vypočujte si tento príbeh. Vítajte opäť na našom YouTube kanáli Po stopách Pátrapy. Ak ste na našom kanáli noví, tak treba, aby ste vedeli, že Páter Pio bol kapucínsky reholník, mystik a zázračný divotvorca, ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktívny. Videa uverejňujeme 3 dní v týždni, preto nás sledujte a dozviete sa viac o živote tohto fascinujúceho svedca. A budete prekvapení, čo všetko môže Páter Pio urobiť pre vás, člena vašej rodiny alebo priateľa. A teraz k našim príbehom. Dnešný príbeh pochádza z knihy Pádre svätý Pio ktorú napísal páter Marcelino Jasenca Niro. Otec Marcellino sa vo svojej knihe delil svedectvo Giuseppe o Vitiella, námorníka, ktorý napriek tomu, že sa považoval za dobrého človeka, často cítil, že niečo nie je v poriadku. Snažil sa nájsť vnútorný pokoj. Príbeh nás zavedie do leta 1952, ako spomína Giuseppe. Bol som námorníkom na ropnom tankeri. Jednej noci uprostred Atlantického oceánu na piatý deň plavby po opustení Gibraltáru sa mi stalo niečo mimoriadne. Prežíval som obdobie nepokoja. Večer, ako vždy pred spaním, som sa pomodlil svoje modlitby, po ktorých nasledovalo spýtovanie svedomia. V ňom som si opäť povedal. Nikdy som nikomu neoblížil a predsa nenachádzam pokoj. Nemôžem si nájsť dievča, s ktorým by som sa naplánoval dobré manželstvo. Nakoniec sa ponoril do spánku. Zrazu sa však prebudil. Pretože v kabíne pocítil prítomnosť. Giuseppe si spomína. Jasne som pred sebou videl v aureole svetla pradotu postavu, ktorá mi povedala. Poď ma navštíviť. Zaujímavé je, že táto záhadná návšteva ho nevyrušila. Namiesto toho pokojne zaspal. Nasledujúce ráno, keď Giuseppe uvažoval o zjavení bradatého muža, dospel k záveru, že ho musel navštíviť patrón jeho rodného mesta Ponca, svetý Silverius, ktorého orob navštívil, keď bol doma. V tomto čase totiž Giuseppe o pátrovi Piovi ešte vôbec nepočul. Po skončení cesty sa Giuseppe vrátil do mesta Cagliari na ostrove Sardínia, kde žila jeho rodina. Práve tu sa rozprával s pánom Krespelári, mužom, ktorý viedol modlitebnú skupinu. Pán Krespelári zanietenie hovoril pátrovi Piovi a vyjadril sa, že Páter Pio je veľký spovedník. To vzbudilo Giuseppeho záujem a začal uvažovať o ceste do San Giovanni Rotondo, aby sa s pátrom Piom porozprával o svojom nepokoji. Príležitosť sa naskýpla, keď Giuseppeho bratranec mal svadbu nedaleko Neapola, odkiaľ je blízko San Giovanni Rotondo. Deň po svadbe sa teda Giuseppe ocitol v San Giovanni a zapísal sa na spoveď a trpezlivo čakal 8 dní, kým vstúpil do spovednice. Neviem ako vás, ale mňa vždy udivuje, koľko času ľudia čakali na rozhovor s pátrom Pio. Naozaj to dokazuje, koľko ľudí potrebovalo a túžilo po jeho vedení. Páter Pio viedol Giuseppe cez spýtovanie svedomia. Spýtal sa ho, kradol si, na čo Giuseppe odpovedal záporne. Páter Pio mu však pripomenul. A počas vojny pri príležitosti vylodenia spojencov si nekradol? Ale áno, odpovedal Giuseppe. Oče, ale bola to nevyhnutnosť. Dodal a obhajoval svoje konanie. Nebolo to však tvoje, čo si vzal. Páter Pio povedal a potom ďalej pokračoval. Ty nechodíš na omšu. Keď sa vrátiš na pevninu, navštevuješ príbuzných, ale na omšu nechodíš. Páter Pio očistil Giuseppe od všetkých škvr na svedomí. Ako pokáň mu nariadil, aby sa 15 dní modlil 15 očenáš, 15 zdrava z Mária a 15 sláva Otcu. Viete si predstaviť, že by ste v dnešnej dobe dostali takéto pokánie. Dnes už asi len málo kniazov dáva takéto tvrdé pokánia. Giuseppe však nakoniec našiel pokoj. Po rokoch sa potom vrátil do San Giovanni Rotondo na spoveď a spýtal sa pátra Pia, či to bol on, kto sa mu zjavil v tú noc na lodi. Áno, bol som to ja, odpovedal. Zavolal som ťa, aby si sa v živote cítil dobre. Giuseppe, uchvátený duchovnou atmosférou San Giovanni Rotondo, sa rozhodol stať členom Františkánom 3. rádu. Z dňa 4. oktobra 1959 zložil v malej kláštornej kaplnke svoje sľuby. Medzi tým sa zoznámil s mladou ženou, a jedného dňa mu páter by ho povedal. Ožeň sa, svadbu požehnám ja. A tak sa aj stal. Konec svedectva. Tento príbeh ma inšpiroval k zamysleniu sa nad Božou láskou k ľuďom. Je to pripomienka, že Boh skutočne chce, aby sme všetci boli spasení. Dovolte mi objasniť, čo mám na mysli. Giuseppe sa považoval za dobrého človeka, jednoducho len preto, že nespôsobil škodu. Zdá sa mi, že mnohí ľudia dnes veria, že sú dobrí len preto, že nezabíjajú a nekradnú. Ako kresťania však nie sme povolaní porovnávať sa s tými najhoršími z nás, ale s Ježišom Kristom, vteleným slovom. Keď teda Giuseppe vstúpil do spovednice, páter Pio mu vďaka Božej láskavej milosti vyrozprával svoje hriechy. Ako to mnohokrát urobil aj s inými. Boh dovolil, aby si Giuseppe uvedomil svoje hriechy a opomenutia aby sa mohol úprimne kajať, zmeniť svoje konanie a stať sa lepším človekom v stave milosti. Dokonca aj Giuseppeho nepokoj je znakom Božej lásky. Keby Giuseppe nikdy necítil, že niečo nie je v poriadku, asi by ani nevyhľadal pomoc pátrapia. Na záver možno povedať, že tento príbeh je ďalším svedectvom bezháničnej Božej lásky k nám ľuďom. A tým vám ďakujem, že ste ma počúvali. Prosím, zdieľajte toto video, aby ste pomohli nášmu kanálu rásť. Podporte ho tým, že budete pokračovať v sledovaní ďalšieho videa. Pomôže to totiž algoritmu YouTube. A nezabudnite si zapísať omšové omysly na budúci piatok na svetú omšu Pátrapia. Odkaz nájdete v popise nižšie a zostanete naladení na ďalšie video o živote Pátrapia.